Takže čau ti dešu v tomto videu sme pri ďalšom FIFA 22 kontente počas pre-season promá vo FIFA 22. Dneska tu máme pondelok a pôjdeme sa pozrieť na dnešný kontent. Myslím si, že dneska je ten deň, kedy dostaneme konečne 8P plus 10 pack opakovateľný. Typoval som to už takto asi 2-3 týždne dozadu, že takto si myslím, že to EA podľa mňa spraví. A ak to dneska nebude nekonečno opakovateľné, tak ma to veľmi prekvapí. Akože minimálne to určite dajú 15 alebo 20 krát, ale podľa mňa to už nebude pointa. Akože reálne, minulý rok sme to mali tuším 7. septembra, ak sa nemýlim, navždy opakovateľné. Není dôvod nám to podľa mňa nedať, proste už aj 10 krát bolo celkom dosť, takže myslím si, že dneska je ten deň. Poďme sa na to pozrieť, určite sem šupni like, daj sem odber a zapni si notifikácie pre kontentu a my sa poďme pozrieť na to, že či je ten deň, kedy budeme mať nekonečno opakovateľný 85 plus x 10 pack. V Objectives nám dneska vyzerá, že nevyšlo nič ani v milníkoch. Takže, takže žiadny nejaký mega content v rámci tohto tu. No a poďme sa pozrieť do SBC sekcie. Dneska hovorím, nečakám nič, nečakám nič, že nejaký hráč alebo dačo by mal výsť. Um, skôr si myslím, že video proste ten opakovateľný 85 plus 35 a to bude akože dnešný content. Tak sa poďme pozrieť. Je tu. Ú, OK, máme tu Nika Poupa, takže predsa len máme tu hráča. Nick Poup, bol tuším líknutý, Newcastle, prestúpený a je 98 rated, OK. Fair play EA, OK. Čakal som, že bude trošku možno horší, takže OK, aspoň 98 rated, aj keď je to proste brankar, ale je to proste endgame brankar. Pope bol veľmi, veľmi OP minulú FIFU a túto FIFU niekto ho nejak moc nehral, nevidel som ho, ale náhodou táto karta by mohla byť dosť fajn, keďže má 199 cm a väčšinou proste vo FIFA bývajú fakt vysokí bránkary, vždycky OP. Napríklad túto FIFU by som povedal, že dosť dobrý je Team of the Season Kurtova ten teda má tiež nejak 200 cm, uh, Vandersar je podľa mňa dosť fajn, ten teda má tuším tiež nejak 197 alebo koľko, takže myslím si, že reálne tento tu pou by mohol byť určite jeden z najlepších bránkarov hre, samozrejme podľa statov by si povedal, no tak samozrejme, že bude, ale vieme, že nie vždycky to funguje takto podľa statov, ale proste bránkery sú jednoducho niektorí sú open, niektorí nie, myslím si, že tá výška by mohla túto zohrať rolu a poub by tento mohol byť fakt mega, uh, má 5 vidíčkové skilly, OK, OK, takže urobili znovu to, čo s ním urobili, tuším, vo FIFA 20. Dobre si pamätám? Dobre si pamätám, že vo FIFA 20 mal Food Birthday SBC, jop, presne tak, keď sa pozrieme, tak vidíme, že Pope mal vo FIFA 20 túto Food Birthday kartu, ktorá bola tiež v SBC a mal pevíčkové skily. Takže tento rok urobili to isté, asi je to taká trošku malá spomienka na to, plus zároveň je prestúpený. Takže OK, cool, cool. Akože aspoň vyťažili z toho bránkara čo najviac, že akože není to len, že A bránkar SBC, to ma nezaujíma. Dali mu aspoň tie pevíčkové skily, urobili z neho fakt Statovo reálne možno najlepšieho brankera v hre, takže neho basic hand tým pádom bude mať plus 5 na všetko, čiže bude mať maximálne všetko okrem kopania, to bude mať asi 95 a rýchlosť bude mať, tuším, 75, takže absolútne neuveriteľné staty. Uh, má aj zakroky noha, má ok. Zaujímavé, toto som si traity som si nikdy nejak moc nešimol uh, u brankerov. Zaujímalo by ma, že či má ten poup nejakej trade upgrade, schválne počkaj, pozriem sa na jeho inform kartu, že či mu schválne dali nejaké traity. Job, dali mu jeden trade a to je, tuším, že tento tu dlouhý výhos. Tento tuším nemá. Job, presne tak. Takže zaujímavé, dali mu aj trade. OK, interesting. Dali mu 4 hviezdičkový skill mu v upgrade, takže to je celkom halus. A toľko k tomu. Takže toto je Nick Pauk v SBC, ktorý má iba jeden jediný segment a je to 86 rated squad, 60 chemistry, jeden pre hrač. hráč. Úplne simple, určite odporúčam spraviť. Je to bránkár, ale proste hovorím. Ak vyšiel opakovateľ, nie som to 5.95, tak už je vlastne jedno ako na je SBCčky. Už to vieš proste len časom získať všetko. Pojdeme sa pozrieť na to. Okrem toho, máme tu dneska ešte niečo nové? Myslím, že asi nie. Um, jo, myslím, že asi nič také tu není. Um. Oh no. Ah, uh, EA Sports. EA Sports. EA Sports. Neviem, čo k tomu povedať, no. Ako... EA proste. Ach, bože môj. 10-krát opakovateľný znovu. To je prvýkrát, čo to nechali rovnako. Že proste ani, ani nezväčšili ten počet opakovaní, proste to nechali na 10. A končí to za 5 dní. Čiže to znamená asi 5 dní a 23 hodín. Čiže sa to refreshne v nedelu potom? VTF. Lebo ak, je to, ak by toto bolo na týždeň, tak by tam bolo napísané končí za 6 dní. 6 dní a 20 hodín. Takže ono je to tu do nedele. A je to to isté. Bra, pre... Čo sa stalo práve? Segmenty... Buď... Požiadavky sú určite rovnaké, že? Job. 87 870 Squad, 1 toto alebo to odzera 40 chemistí. To je v poriadku, ale... Je to tu o deň kratšie že ako keby sa to refreshne potom v nedelu a nie v pondelok. A je to to isté. Je to proste to isté. Ako, ne, neviem, neviem no. Neviem, čo mám k tomu dodať, lebo keď sa pozrieme minulú FIFU, počkaj, ja vám schválne skúsim nájsť presný dátum, kedy vyšlo minulú FIFU. 85 plus 10 pek, jo? Počkaj, 85 plus 10 pek. Viem to nájsť teraz len túto takto. Jo, presne tak. Toto je ľudia ten legendárny deň, kedy to bolo a bolo to presne tak 7.9.2021. Dneska máme láskovo 5.9.2021 a vydali nám 10 krát opakovateľný 8x10 pack, ktorý hovorím akože Není to katastrofa 10x opakovateľné, je to stále dosť denne, ale už sme to mali, chápeš? Keby bolo proste, naposledy bolo 5x, dajme tomu, a teraz by dali 10x, tak si poviem, že ah, sú to retardí, ale dobre, akože chápem, že to postupne navyšujú, lebo sú proste retardovaní. Ale teraz proste toto som fakt absolútne nečakal. Toto som nečakal, že to proste nechajú rovnako. Ako určite som si myslel, že minimálne dajú 15x20x, alebo bol som si takmer istý, že to dajú proste nekonečno. Lebo prečo nie? Je proste 5. septembra, kámo, už je na čase. Už je na čase, aby nám to dali proste opakovateľné navždy, keď minulý rok to bolo 7. 9. Čakal som, že možno to dajú túto FIFA možno malinko skôr, kvôli tomu, že táto FIFA je taká trošku popredu s kontentom, hráčmi, statmi, boostmi a tak ďalej. Takže som čakal, že možno to dajú nejak koncom tesne augusta, nejak 28, 29 august alebo dačo také, alebo že si to nechajú na cca podobný čas tento rok. Osobne, keď som videl, ako to postupne ide, tak som hovorím, predpokral som, že toto je ono. Toto je ten deň, kedy budeme mať opakovateľné 8 x 10 5, lebo není dôvod to nechať na 10 krát, není dôvod to nechať opakovateľné len niekoľkokrát. Sme v takej fáze hry, že už, už je to jedno, že či to necháš 10 krát alebo nekonečnokrát. Proste prečo to nechať 10 krát, bro? Ako hovorím, mňa to napríklad nejak extrémne neovplyvňuje, ja osobne na svojom hlavnom účte mám poplnené všetko, ja mám 15 mega, mne to je v podstate jedno, dá sa povedať, ja si viem tým 10 krát pograniť všetko, poupa, easy, všetko, veľmi jednoducho, stačí to na to, aby si si pogranil proste tieto tu SBTčky. Ale pre vás niektorých, ktorí možno ste začali hrať FIFA neskôr, nemáte až tak nabombený klub, neviete si postaviť všetkých týchto z hráčov, ktorí sú tu ešte na 17 dní a chceli by ste ešte proste si vylepšiť svoj tím na na posledné dni, dá sa povedať už FIFA 22 a proste i jej vám povie, že na srdc. Akože hovorím, 10 krát stále to není málo, 70 krát to vieš robiť za týždeň, vieš tým pograniť veľa SBC-čok, minimálne tieto, čo vychádzajú, tak áno, vieš tým pograniť proste, z duplikátova tak, ale proste viem, že viac vás ešte možno napríklad nemá ani Neymara začatého a chceli by ste ho, tak proste keby to vydali nekonečna, ako minulý rok, tak proste môže si to pograniť, lebo to môže robiť donekonečna a to je free fodder a proste mážo. Prečo to proste nemô... Ja, ja... Je september, fakt, ako zbytočne sa rozčľovať, zbytočne sa rozčľovať. Je september, je september. A preto je to proste nepochopiteľné, že je september. A oni spravia toto. Ja, normálne, vieš čo, mám taký pocit, že keďže nám toto urobili, tak možno sa ho nedočkame vôbec. Ja si reálne myslím, že toto podľa mňa znamená, že nebude vôbec. Mám taký zlý pocit. Že reálne proste toto bolo buď teraz, alebo nikdy. Fakt, ako bol som presvedčený, že určite to už bude dneska ten deň. Ale očividne nie a mám pocit, že ten deň možno túto FIFU reálne nikdy nepríde. Lebo proste, neviem, vyzerá to tak, že to nechajú na 10. Že proste už to ani nebudú zväčšovať, jednoducho nechajú to na 10 a na Cersei. <sýk> Neviem, mňa to prekvapilo, akože osobne fakt som nečakal, že budú tak retardovaní, ale očividne sú, je to eSports, vždycky nás niečím prekvapia. 5. septembra 2022 proste, nasrac, nasrac, dajú nám tú istú SBCčku, čo sme mali posledný týždeň, 10-krát opakovateľnú a kašlať vám. Ach, čo k tomu dodať? Každopádne, jedine čo môžem povedať pozitívneho do dnešného kontentu, tak je tento tu Pope. Je veľmi jednoduchý na pograndenie, má pevíčkové skilly, dostal trade, um, je vysoký, takže bude fajn, má dobré linky celkom, keďže je z Premier League, dáš neho proste basic hamstall a bude to absolútne super kartička, ktorá je veľmi jednoduchá na získanie a dá sa pogrindiť tými 85 plus 30 pekmi, na neho to bude stačiť, keďže je to iba jeden segment, ale vravím, prečo to tam proste nenechať navždy? Reálne proste prečo? Akože už je to fakt pre EA, z EA pohľadu už to môže byť úplne jedno, že či to nechajú 10 krát alebo nie, nekonečno krát. Už, už 10 krát je dosť. Ale viem, že pre niektorých to není dosť na to, aby proste mohli robiť všetko, aby si mohli pograniť všetky ikony a tak ďalej. Proste podľa mňa pre EA je horšie to nevydať, ako to vydať. Lebo teraz proste veľa ľudí si urobí, že 10 krát si to spravia a hotovo, vypínajú FIFU a vybavené. Ale predtým, keby, keby to nechali, keby to dali nekonečno ako minulú FIFU, tak by aspoň ľudia možno prišli a strávili by dlhší čas, lebo fakt hovorím, veľa ľudí ešte je takých, ktorí nemajú toho Neymara a tak ďalej, čiže by to urobili možno aj 50 krát za deň, len aby si pograndili tie SBCčky a možno by si tým pádom ešte zahrali, tým pádom by mali ešte väčšiu motiváciu si proste pograndiť, čo najviac hráčov získať a tak ďalej. Proste reálne to nemá pre nich žiadny mínus to vydať teraz, práve že benefity. Podľa mňa by to prinútilo ešte ľudí viac to hrať. Ale oni očividne, mám taký zlý pocit, že to nechajú na 10 krát do konca hry. Že fakt reálne, podľa mňa, keď to dneska nebolo, asi sa toho nedočkáme. Možno to dajú budúci týždeň, ale neviem. Neviem, kámo, neviem, to už bude vlastne, keď máme dneska 5., tak budúci pondelok, alebo nedelu, ak to vyprší v nedelu, tak to bude 11. Neviem, neviem, mám taký pocit, že možno to reálne už nechajú takto. Že proste si povedali, že minulú fifu to bolo moc OP, proste kašľať vám. Necháme to 10 krát. Je to stále dosť, je to stále OK, mne to stačí, ale proste pre veľa ľudí to zabraňuje to, aby si mohli pograniť doslova každú SBT v tejto hre. A to bolo práve na tom zábavné, proste tú minulú FIFU, že si proste mohol sedieť, otvorať peky, do nekonečna podľa mňa veľa ľudí strávilo preto veľa ešte času v tej hre, mohol si si proste urobiť takú ako keby zberateľskú nejakú edíciu, že si si proste pozeral, že OK, tento hráč mi ešte chýba, napríklad minulý rok ja som dal dlhý stream, kde som sa snažil získať 99 Neymara proste nevidím v tom benefit, prečo to nechajú 10 krát. Jo. Toľko k tomu. POUB, dneska veľmi fajn SBCčka, 8 BB 10 pack, 10 krát opakovateľný Big L. Fakt som čakal, že minimálne to proste zvýšia, minimálne, že to dajú nespoň 20 krát, ale hovoril som si, že hm, to už by ani nedávalo zmysel, už to dajú proste rovno nekonečno. Nope, nedajú. Takže toľko k dnešnému kontentu. Mm. Dajte mi v komentároch, čo si vy o tom myslíte. Myslíte si, že nás to ešte reálne čaká? Myslíte si, že ešte to vyjde? Vyzerá, že teda o 6 dní sa to zopakuje, čiže v nedelu a nie v pondelok, čo je veľmi zvláštne tiež. Neviem, dajte mi v čo si o tom myslíte vy. Či si myslíte, že je tam nejaký, je, je tam niečo vlastne, prečo by ste videli, že pochopíte, chápete tomuto rozhodnutiu od EA, že akože vidíte v tom nejaký plus, prečo to nechať 10 krát, alebo súhlasíte so mnou, že proste podľa mňa what's the point, je proste 5. septembra. Kažeme, to bude všetko na dnešné video, určite sem šupni like, daj sem odber, zapni skvete vrazovnáho kontentu, vidíme sa asi zajtra o 19. Ja sa som vami a čaute ľudia.